A ja hovorím, že aj by som ja mala teraz napríklad chuť odkázať niečo pánovi Pellegrinimu, ale potom som si povedala, že nezapojím sa do tohto hnutia, lebo to je hnutie. Povedz mi, komu a čo odkazuje, že ja ti poviem, kto si. Takto. Neviem, či ste si všimli, ale čo? My, čo sme podporili tú kampaň, aby sa očkovalo a tak ďalej, no tak pán Pellegrini niekde vyhlásil verejne, že sme za to dostali peniaze a že sme prednostne. Normálne tlačí peňaženka. Tlačí vás peňaženka. No tak ja sa ti... Nedostali ste nideňa. Vieš, komu to môžeš hovoriť. No, toto je ono, že darmo poviem, že nie. Nie, pozri sa, ja teda tiež... Ja chcem odkázať teda pánovi Pellegrinimu. Jeden taký zámoček malý, lebo som ich zo pár dostala. Tak jeden, keby ste mali záujem, pán Pellegrini.